Dobre, takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska to bude z Robloxu, Rivals. Dneska si dáme také 3-4 kola a potom popremýšľam tak, že poďme na to. Takže ja neviem, poďme sem a počkám. Že prečo dlho nebolo video, tak ja som nemal svoj účet, takže som sa potreboval prihlásiť a tak, no, tak. Ja si dám takto svoj kit, ktorý si dávam celkom často. Tak, poďme na to. Prvé kolo. No. Kamo, hneď prvé kolo. Tak to som musel dokašľať. Nevadí. Vždycky to môžem vyhrať. Prečo sa mi toto musí stať? Kamo. Toto je tak hrozné. A teraz už dosť. Prečo mi to tak seká? Dobre, nevadí. Ja si dám iný kit, pretože ja povedneš to. Papček. Daj, tam to nebol. Kamo, to je tak otravná zbraň, to. Poď sem. Čekaj! Yes! Kamo, mňa nikto neporazí. No. 3-1. Poď. Aha. To nikto nevidel, čo sa stalo. Tak. Ani. Dobre, toto bola hrozná mapa. Už neprehrám. Ja. Tak, poď Arenky. Dám jak. Prečo? Vy toto robíte? Prečo? Čo to je? Co veríte? Ale nie. Dobre, ideme. Kde si ty, parchant? Tam si. Ten gogoš. Na snajpu. Kde si? Tam si dole. Budeme špiňák, jak Dodo. Keď povie, no ty špiňáku. To čo mi dal jakú palicu. Poďme. Trošku. Tak. To kde si? Ja sa ťa nebojím. 120.
je možné, však som ho porazil. A dosť. Tak toto nechám. Malý Gerko! Malý Gerko! Gerko! BOOM! Takto sa to robí, ty gogoš. Ja ťa porazím. Nemyslíš si o sebe, že povieš Avada Kedavra Expelliarmus, že ty jeden. A dosť. No, použij si svoj varhon, ty gogoš. Si napomenujúcej kamera. Boom. Bring it. Boom. Double. Bad boy. Ty. Zlý kluk. Hádaj, kto vyhral. Gogoš. Dobre, potom ďalšie video môžete mi napísať do komentárov, že aké chcete. To som Sinina Promen. Vaccinating free. Jak to je možné, že on mi dal? A dosť. Krk. Môžete mi aj napísať, či chcete z Vianoc haul. Čož viem, že to bude veľmi to bude staré, ale bro. No poď. Rainbow. Zero. Tady ťa zabijem jednými nožikami a ty ma chceš zabiť RPGčkom. Teraz ťa porazím jak Schumacher. Zajdeš. Asi 40. Jakú si dostal? Ha? Takto sa to robí, chlape. Hej, potom napíšte mi do komentárov, že čo chcete. Že či chcete nejaký vlog. Abo neviem. Napíšte mi do komentárov potom. Ja si to potom prečítam. A možno, že vás vypočujem. Kto vie? Možno nie, možno áno. Kto vie? Musíte mi napísať do komentárov, ešte čo by ste chceli. A ja by som to mohol natočiť. Takže... toto je pekný. Dobre. Tak poďme teraz na ďalšiu hru. Si to počkám pekne. Fakt napíšte mi, že čo chcete. Ja chcem natáčať, lenže je tam problém. To je pekná blbosť, že
už prešli Vianoce a tu sú furt Vianoce vraj boss. O tento. Arény. Yes! Akurát sme to dali obidvaja naraz. To bolo pekné. Pekné chlapče od teba. Tak, poď do mňa. Ja sa ťa nebojím. Aha, ten má 105 level. Napíšte mi potom dole do komentárov, že fakt čo by ste chceli. Lebo ja neviem, potom vám môžem dať na príspevok to príspevky na komunitu, že moju storú hier, moju knihu, a vy by ste mi vybrali, že čo by ste chceli na video. Nie, to je pekná dohoda celkom, ale hen má 105 level a ja ho porazím z 38 level. To je potom posledné kolo, hej. Kamo tak, ale on nič nerobí, ten. On iba stojí a hrá. Slabý. Slabý. Takže tak, no. Fakt mi potom napíšte, že či by ste chceli fakt nejakú gameplay Minecraftu ultra hardcore jak Jakari. Fakt mi nemôžete napísať, čo by ste taký chceli. Natočíme. Môžeme z toho ultra hardcore natočiť aj nejakú dobrú sériu. Ak vás to bude baviť. Ten Gogoš má medkit. Dobre, tak aj ja si dám medkit, bratu. Ja to nevadí. Tvoju nešťastnú. Veď. Zabije. Slabý si, jak Bro 2 Arek. Takže potom môžeme aj stream dať. Čo máš? S tým RPGčkom nejaký? No, slabý. Takže, tak, ak sa vám toto krátke video páčilo, tak nezabudnite hodiť like, odber a my sa vidíme asi pri ďalšom videu, takže čaute. Jeda. Papa.